Ako vytvoriť atmosféru v americkom vidieckom štýle? Zhrnula som 20 bodov, ktoré používa Joanna vo svojich projektoch a ktorými sa riadia interiéroví dizajnéri, ktorí v tomto štýle navrhujú či už malé apartmány alebo veľké farmárske domy. Bod číslo 2 je drevené obloženie stien alebo stropu. Tento bod je zakomponovaný skoro do všetkých Joanniných návrhov. Považuje to za jeden zo základných kameňov pri tvorbe moderného vidieckého štýlu. Veľa pôvodných vidieckých domov tento prvok malo, pretože vytváral vodotesný povrch a zároveň tento obklad slúžil aj ako určité zateplenie. Joanna je veľmi kreatívna a tento dizajnový prvok s obľubou používa nielen na obklad stien, ale aj ako obklad schodov či iných častí v priestore.